mesta Žarnovy sa vás tu chcem všetkých pekne privítať. Stretli sme sa tu v parku pri podujatí Hudba v parku ako také kvázi nejaké predskokanské podujatie k prestížnej plochodrážnej súťaži Grand Prix Challenge 2021. A ja by som rada chcela odozdať slovo Martinovi Búrimu zo Speedway klubu Žarnovica. Ďakujem za privítanie. Milé dámy, milí páni, milé deti, som rád, že ste prišli na túto akciu, ktorú robíme v spolupráci teda s oddelením kultúry, mládeže a športu Žarnovica, ktorým je Grand Prix Challenge, je to najvýznamnejšie podujatie v histórii Žarnovickej plochej dráhy. A sme veľmi radi, že sa nám podarilo získať toto podujatie, že sa nám ho podarilo pripraviť a dúfam, že zajtra ho aj úspešne zvládneme. Ja som vám doniesol, alebo teda priviedol aj nejakú tú chuťovku. Tak ja by som vám ich trošku predstavil. Opi dvaja, zajtra, čo budú teda štartovať chalani, sú z Českej republiky. Prvý je vlastne taký pre nás mal byť ten, komu budeme fániť, lebo nahradzuje, bohužiaľ teda Maťa Vaculíka, ktorý sa zranil, ale my budeme fániť Honzovi Kviekovi, takže Honzo, prosím ťa, postav sa, aby ťa videli všetci. Neviem, či ho mám aj predstavovať, on tu v Žarnovici povyhrával už kadečo, je dvojnásobným víťazom Európskeho pohára do 19 rokov, majstrom Čech juniorov a neviem, čo všetko povyhrával, on by to mal vedieť porozprávať o sebe, ale nebudeme ho trápiť. Ďalší, koho tu máme, ďalšieho hostia, ktorý tu je, je Václav Mýry. To myslím, že tiež všetci už poznáte v Žarnovici a myslím, že je aj vicemajster Európy nejaké 3-4 roky dozadu. Takže Vášek Milík je určite top jazdec. A ešte tu máme ďalšieho hostia, to je Filip Narazil Šitera. Prečo narazil? Takže Filip Šitera, to myslím, že tiež poznáte, to je momentálny manažer Českej reprezentácie pochodrážnej. Nebyť zranený a ešte by určite jazdil a bol veľmi úspešný. Inak je to majster Českej republiky juniorov, niekoľkonásobný finalista majstrovstiev Európy juniorov a tak ďalej, takže Filip Šitera. Dobre, takže ja by som veľa už nerečnil. Zajtra 13.30 začíname Speedway Grand Prix Challenge. Zajtra sa vidíme, nech sa páči, môžete si získať autogramy od našich jazdcov. Není zač. Ďakujem. Dobrý deň. Program je 5 eur. Skies are still wandering, but the message gets me.
Chcem len pravdu celú, prečo
Nádherný potlesk. Veľmi fajn.